Čaute kapibári, dnes budeme hrať Minecraft s mojim kamarátom Mírkom. Bol som aj na kanáli Asimix20, to si môžete všimnúť, keď si pozrite jedno video, tiež z Minecraftu. A tu môžeme si všimnúť, že už som začal s domčekom. Ale bude tu viac takýchto domčekov, pretože toto je prvý ostrov. Bude tu ešte viac takých ostrovov, takže nemusíte sa obávať. Bude viac sérií, jedna séria, viac dielov. No a nebude to všetko s týmto drevom. Tu začnem už s týmto drevom. Áno, je to. Dobre. Takže začneme prvým poschodím, alebo prízemím takzvané. Niektorí to tak volajú, ja to tak nevolám. Ja to hovorím prvé poschodie. Druhé poschodie hovorím tomu nad tým. Dobre. Tento server už som nepotreboval, tak som dal jemu. No, chodili tu jeho spolužiaci, jeho druhý najlepší kamarát. No, ale ten tu tiež trocha niečo odpálil, nie? Áno, odpálil tu pol mesta. A jeho spolužiačka samozrejme niečo odpálila, mi hovoril už. Počkaj, zmestím sa tam. Áno. Budú to dvojdvere. Počkaj, takto budú dvojdvere, nie? No. No, áno. To by museli byť trojdvere, dobre. Bude to asi takto dole. Skoro po koniec. No, po koniec. A teraz začíname s prvým podlažím. Ešte začneme s ďalším drevom. Zase. Budeme sa takto striedať. Ups, to bolo moc. Dobre. A ideme ďalej. Musíme sa práve vyspať, lebo tu môžu byť mobovia. Mobovia tu nemôžu byť, pretože ľudia, ja som to tu pekne osvetlila. No, ale môžu byť v tvojom hause. Teleportnúť sa. Tak pozeraj, jednoduchá vec. Jej! A už vidíme všetko. Jej. Čo jej? Jaký je ten zvuk praskajúci? Nebo nič sa nestane. Výbuchne. Nezhorí ti dom. Sme v Minecraftu. Ale zhorí. To sa dá podpaliť dom. Ja viem, ale nezhorí ti tvoj reálny. Sme v Minecraftu, kámo. A teraz sú len také, že moja spolužiačka príde podpaliť všetko a ujde. A my To že si on taký čo? No dobre, vysádzam tu už tie stromčeky. No, tak. No, moc nebudem dávať. Ale je to prvý ostrov. A pokiaľ niektorí poznáte Cherry Biome, no tak viete, o aký ostrov sa jedná. No dobre, Cherry Biome je najviac podobný biom, anime biom. Ako keby je to taký anime biom proste, jak to mám inak nazvať. Mne sa to, no, není to najlepšie, no. Takže Mírko môže hovoriť, čo robil na kanále Asmixa, že? Tiež sme stavali môj domček. Ale toto bude veľká séria, pretože začne s ďalším drevom. Pretože tu budeme robiť viac ostrovčekov, takže to bude väčšia séria. To budú väčšie kapitoly a tak. Hodlám urobiť jeden úplne, že celý ľadový ostrov. Áno, môžeme. Môžeme akože, ale neviem. Potom sem a my budeme
premiérujem. Takže na tomto kanále ma uvidíte častejšie. Takže berieme toto, aby to bolo akože lepšie. To dáme ako podlahu. Áno. Ups. Môžeš ho akože hovoriť ako chceš mať kanál a merch a tak. No chcem mať kanál, už som to spomínal v jednom videu na Asimix kanále. No a hovoril som, že by som tam chcel mať merch. Takže je jasné, že by som chcel byť youtuber a mať merch. Nech sa páči. Tu si na YouTube. Áno. Ja som na YouTube. A čo keby sme urobili spoločný merch? Áno, môžeme. Môžeme. Akože môžeme. No, odoberajte mňa, subscribujte mňa a vaša mama bude veselá vždycky. Ja tam robím výťah, ja tam nebudem mať tie blbé schory, ja tam budem mať výťah. Dobre, urobíme výťah? Ja viem, ako urobiť výťah. Môžem? Áno, no. Takže veľa z vás určite nevie, ako sa robí výťah. Ale ja to viem. Ja viem urobiť výťah v Minecraftu. Nepýtajte sa ma. Už som raz robil výťah. Raz som staval takú dedinku a takým horníkom som ako keby takým, no čo pracujú v doloch, som staval im jaskyňu, no a podzemnú a urobil som im tam pekný výťah, aby mohli chodiť výťahom, takže môžem, neviem. Takže, no, on bol na kanále Asmixa, no, to je tiež môj kamarát, bro môj. Niekedy sa volal Jong 309, teraz sa bude volať. Volal sa aj Juraj Neighborov, teraz sa volá Asimix 20. A jeho odberete? Áno. Ako poznám, on má viac odberov. Dobre. Potom to, Mirko, trochu prerobíme. Ja si to prerobím, lebo nevieš, ako sa robia výťahy, ty rozhodne. Viem. Ako? Vyleješ tam vodu a máš výťah. Môžem si to robiť, ten výťah, lebo neverím, že ty by si to vedel, radšej to urobím ja. No dobré. Tam ešte musíš zastaviť. Dajme tam sklo. Počkaj. Vzadu. Daj takto. Tuto bude viac sérií, akože nie viac sérií, dielov. videí. Áno, to je dielov. A tu bude, akože v mojom servere. No, tu budeme viac dielov, akože budú trochu viac. My možno budeme aj prerábať námestie. To budeme jemu stávať. Ja teda rozhodne budem prerábať námestie. Mne sa nepáči. No, síce áno, lebo to je z Černobylu. Nepýtajte sa, odkiaľ poznám to mesto. Trochu nám to nevychádza. Naozaj. Môžem? Počkaj! Kvôli tebe mi vytiekla tá voda. U nás všetko spreteká celý Černobyl. Pomoc! Počkaj. Ako to môže pretekať? Veď tie dvere nejsú také, ako by mali byť. No dobre, idem dať nové dvere. Čínske. Áno. Zas to nám budú... nie, viem, aké môžeme dať dvere. Tie sakura dvere. Nie, cez tieto tiež preteká. Nie. Dáme tieto, cez tieto nepreteká, cez tieto. To nepreteká cez tieto. Rozhodne. Aj tak to bude pretekať. Čo keď nie? Moc to není. Nice. Ako to? Môžem? Ja viem jeden tajný spôsob. Tak to urob ty. Ty vieš. Neviem presne, ale nie.
veď, čo to tam bolo? Sklo? Nie, sklo nie. Niečo to tam... Počkaj, skús dať toto. Počkaj. A mne napadlo, že by si dal toto. To by sme tam proste takéto. Takto. A tu na ďalšie. Tak. Ja asi už viem. Môžem? No ale to tiež nefunguje. Takže takto. To číni zas. Voda u nás je akože čínska, takže asi bude u nás pretekať celý dom. Nie, stoj. Stopka. Tu je stopka Černobylu. Tak ako? Dáme takto, tak. Najprv? No, tieto dáme. Tieto sú krajšie. Budú vyzerať. Takže dáme takto. Alebo tam dáme rebrík radšej. Lepšie daj tam rebrík. To idem vyhodiť mimo mapu. Vyhoď to cez celú mapu. Ako to mám vyhodiť? Počkaj. Ja to tam hodím proste. Nie, to sa nedá dať takto. A tak. Čauko. A ešte tieto. Čauko. Bye bye, dvere. My vás nepotrebujeme. Dobre, idem tam dať rebrík. Takže rebríkec. Dáme to, že tam je akože výťah, dobre. To je akože výťah, to... To je jedno už. Počkajte ešte takto. Dajme tomu, že to je výťah. Tak. A teraz to musíme otestovať. My sme... Let's taste it. Takže tester. Dobre, môžem? Áno. Jej! Pracuje to. Pracuje to, len tu nám musíme dať väčšiu plochu na to, aby sa to dá. A teraz všetci padneme a bude to krásne. Dobre, takže tu nám musíme dať väčšiu plochu. Počkajte. Môžeme tam aj potom dať okno. Kde bolo na to vyliezanie? Dobre, to ideme hore. Dobre. Tu nadáme väčšiu plochu, takto. My tam akože môžeme mať balkón. Áno, možno, neviem. Ale radšej tu dám väčšiu plochu, aby sa nám nič nestalo, keď budeme vyliezať. Takže tak. Tam daj akože aj prechod. Tak, počkaj, nie. Môžem? Počkaj. A ty to chceš mať dvojposchodové? Áno, len. Dobre, super. Lebo to akurát nám vyjde aj na strechu. Rob to, Mirko, trochu vyššie, lebo ako ste robili to u Juraja, tak to je trochu nubacké. Dobre. Teraz už sa nám nič nestane. Okno. Budeme všetko vidieť. Budeme vidieť, keď tak. Keď tak urobím... Pozrite. Keď tak urobím tuto ešte nejaký most. Neviem aký. Asi ten ľadový. A urobíme to takto, že ten ostrov bude, ale podľa mňa nie. Podľa mňa sem dám ešte takto a tam dám nejaké stromčeky alebo tak niečo, čo nevyrastie. Dobre, tak zatiaľ Mirkovi pomôžem s tým stavaním. Dávame toto. Ty chceš mať aj strechu? Aha. Ale tu si urobím. Počkať. Čas sa ísť vyspať. Máme tu nemocnicu, nie? Neviem. Tak ja idem sa pozrieť. Môžeme prespať v kinu. Tam je kino. Dobre, tam si uložíme posteľ. Dobre. Ideme do kina.
Kino. V tomto prvom dieli budeme stavať možno tento ostrov, čínsky ostrov, no alebo japonský. No, tam treba niečo, počkaj. Likvidácie, možno. Nakreslím tam aspoň niečo, aby tam bolo aspoň niečo. Urobíme tam Steva. Áno, Steve, že ohľadá, či to Freddy Fazbear? Dáme ho Černocha. No je Černoch, nie? O nie. Počkaj. Robím mu oči vedľa seba úplne. A čo? Čo, ja viem, Ja mu dám sklenené telo. Ja som robil traktorista. Dám mu nožky. A hotovo. Nožky budú takto. Ja mám si... Ja mám si. Aspoň niečo, aby tam bolo. Dobre. A teraz Jej! môžem? No, my budeme takí, cheatery. A zapneme toto deň, aby zrazu bol. No, Jej. potrebujeme nastavanie day. Of the day. Takže budeme stavať trochu. Budeme aj teraz... Ukáž moju sochu, vyspelú. Krásna socha. To som urobil ja, samozrejme. Krásna. Môžeme to akože aj dať... Tak. Som najlepší stavbár na svete. Zatiaľ tu urobíme okna na prvom poschodí a musíme aj prerobiť podlahu. A ľudia, máme tu aj jednu figurku Freddy Fazbeara. FNAFa. No, Pikpač. Aj Múna, aj Sana. A oni teraz meditujú. On je aj môj kamarát je aj dobrý v spievaní. Ale aj v herectve. Áno. Aj v stávaní v Minecrafte. No. Ľudia, raz musíme prísť ku mne domov a ukázať si všetko, čo som postavil. A to je celá dedina, ja som to videl. Ja som staval jednu dedinu, fakt. Aj obchod tam je. Robil som tam aj jeden pre boháča, školu. Bránka zasahuje dovnútra školy, ale to opravím neskôr. Akože bránka, akože na futbal. Ups. Bude lepšie, keď to bude takto? Áno, takto chcem. Až na vonkajšok. Počkaj, ja viem dobrý výťah, ja som si len na teraz to... Nie! Nechaj! Toto. Dobre, daj tam tú trampolínu. To nie je trampolína. Tak čo to je? Teraz to uvidíš. A bude to lepšie ako toto, je to výťah. Pozeraj, Mirko. Teraz ukážem ti kúzlo tohto. Poď preč. Poď sa vysmrkať. Netreba mi. Pozeraj. Čo? Výťah. Mamma mia! Bože môj. Ukáž! To fakt je výťah. Áno. Ľudia, to je fakt výťah. On mi fakt pomohol, ale počkajte. Ideme sa pozrieť na stromečky. To sa nedá. Jeden stromek už tady vyrost.
Vidíte sami, jak to bude vypadat. Dobre, a teraz môžeme toto zastavím takto pekne sklom. Zatiaľ sem dáme takéto dvere, ako máme celý dom, celý house. A tieto chcem. Tak. Budeme mať to v štýle, no nebudeme to mať v štýle anime, ale budeme tak... Jak vám to mám vysvetliť? Anime Biome má, teda Cherry Biome má robiť ako keby tú predstavivosť, že si v nejakom anime biome. Proste rúžové, fialové, modré stromy. Idem na čerstvý vzduch na chvíľu. Číka, choď preč z toho balkóna. My teba nemusíme tam mať. A teraz... Ja môžem ísť na vzduch a ty chvíľu zostane. No, ľudia, neviem, či to bude také dlhé, ale my to budeme akože mať trochu dlhšie, ako sme mysleli, lebo a potom budeme to budúcikrát zastávať. Budeme mať prvý diel, druhý diel. Budúcikrát, možno, keď toto stihneme dokončiť, no tak si urobíme ďalší ostrov. Potom si urobíme ďalší ostrov, keď to stihneme dokončiť. No, áno, urobíme ďalší ostrov. Zatiaľ takto. Nie, zatiaľ to tam bude. Vždycky to tak bude. A necháme to rásť ostatné stromčeky. Áno. Tuto dáme to... Keď tak pár tých stromčekov vyrúbem, budeme ničiť, likvidovať, celé... ale keď vyrastú, až keď vyrastú. Budeme likvidovať celé mesto. Len námestie. Ale hej, teraz by sme mohli ísť ako na námestie a prerobiť ho. To v 4. dieli, keď po tom ľadovom ostrove. Lebo Ja zatiaľ... by som teraz chcel ísť, prosím. OK. Tak toto dokončíme v 2. dieli a teraz... teda to dokončíme v 3. dieli. Dobre, čaute ľudia, lebo to je už veľmi dlhé video, takže V 2. dieli sa pozrieme na to námestíčko, no a v 3. dieli to dokončíme. Čaute.